prvom rade gratulujem k novej zmluve v Nymburku. Prečo Nymburk? Lebo si tu ty. Dobre. Čo si robil predtým, ako si prišiel do Nymburku? Trénoval som a čakal som na ponuku od Nymburku, aby som mohol prísť za tebou. Keď si sa rozhodoval pre Nymburk, čo bolo to dôležité, okrem toho, že som tu ja, že si chcel prísť hrať práve za Nymburk? Mohol som dostať príležitosť hrať Eurocup a VTB ligu. VTB ligu si ešte nikdy nehral v tvojej kariére. Na čo si sa najviac z nej tešil? Neviem, nejaká nová výzva, nejaká nová neznáma, ktorú možno budem mať príležitosť si vyskúšať. Čo je najdôležitejší faktor, ktorý ty chceš priniesť do našeho tímu, aby si nám pomohol? Tak dúfam, že skúsenosť, nejakú tú energiu a hlavne a budem sa snažiť a dodržiavať pokyny trénera, teda to, čo bude odo mňa vyžadovať. Ako sa zatiaľ cítiš v systéme nového trénera? Ešte sa cítim tak všelijako. Stále si hľadám svoje miesta na tom ihrisku, ktoré budem môcť využívať aj potom v tom zápase a ťažiť z nich. A vôbec sa tak nejak zapracovať aj s novými spoluhráčmi. Máš pocit, že Nymburk ako tím sa môže dostať na tie popredné priečky a dosiahnuť tie najvyššie ciele, ktoré má vytýčené na túto sezónu? Tak určite, určite. Bude to stať veľa síly, lebo tá konkurencia v Európe je veľmi silná, ale potenciál tam určite je. Ďakujem.